divákov. Sme nočná patrola, skladáme sa zo 4 členov. Toto je Lucka. Ahojte. Toto je Pišta. Za kamerou je Peťo. A zdár. A vlastne dneska sme sa prvýkrát takto oficiálne všetci zišli v krvavých šenkoch. Uvidíme, chceli by sme tu dneska stráviť zo pár hodín. Je momentálne 20.42. Okolo pol desiatej by sme chceli začať teda akciu. Uvidíme, ako to pôjde. Je to tu dosť veľký areál, takže tým tu pobeháme. Bude nám to niečo trvať a dúfame teda, že niečo zachytíme. Čo by sme dodali ešte, Pišta? No ja by som dodal, že dneska vlastne ideme prvýkrát na ostro v plnej zostave. Máme tu zo sebou aj nejaké elektronické zariadenia na meranie statického poľa. Uvidíme, čo to spraví. Takže myslím, že to dobre dopadne. Tak. Takže dúfame teda, máme zatiaľ, Pišta hovorí, nejaké vybavenie. Časom ešte teda by sme chceli urobiť nejaké upgrady. A teda s tým, čo máme dnes dostupné, budeme vyšetrovať. Veríme teda, že niečo zachytíme, hovorím. A k histórii krvavých šenkov teda. História krvavých šenkov je zaujímavá, pretože sa píše veľa rôznych verzií. Ale taká najznamejšia verzia a asi najpravdivejšia je tá, že ešte za dávnych čias, keď tu naišla lovecká družina, tak ich tu naprichýlili miestni vlastne obyvatelia, ktorí tu nažili. Mali tu ako keby taký šenk, preto sa to aj nazýva krvavé šenky. Udialo sa vlastne to, že sa tu ubytoval ten ich zemepán hlavný, ktorý išiel s tou družinou. Tento, ako sa ubytoval hore na poschodí, na druhom poschodí, tak uvidel na posteli vlastne nejaké krvavé flaky, zakryté plachtou. Hneď ako to uvidel, zapratal si teda dvere, aby sa nedostali dovnútra, lebo mu bolo jasné, čo sa bude diať. A keď sa mu začali dobíjať dovnútra s tým, teda, že ho chcú zabiť, tak v tom sa vrátila jeho družina späť, ktorá medzi tým odišla do Olohovca. A vlastne tých dotyčných, ktorí tu bývali, všetkých zadržali a našli tu na pivnici niekde, nevie sa presne kde, tri dievčenské tela v betóne. A hovorí sa teda, aj traduje sa tu taká povesť, že vlastne ľudí, ktorých tu zabili, tak vozili vlastne čachtickej pani. Takže toto je v krátkosti taká asi najviac rozprávaná história ohľadom krvavých šenkov, tak uvidíme teda, či sa nám tu niekto ozve a uvidíme vlastne, čo tu je, kto tu je a potom následne z toho spravíme video. Ja by som ešte dodal, že už sa nám tu aj niekto ozýva, takže to budeme asi na to musieť vyčistiť. Tak. Čiže dva ženské hlasy, dúfam, že sú to živí ľudia a nie už prvé zábery paranormálnej aktivity. Takže tak najprv si to tu pozrieme, všetko, celý areál, aby sa tu nenachádzal teda niekto živý, aby sme naozaj skúmali to, na čo sme sem prišli a následne sa pustíme do akcie, z ktorej potom bude video, na ktoré sa môžete tešiť. Takže myslím si, že sa môžeme pustiť do práce teda a ideme na to. Dobrý večer, vinšujem. Komukoľvek, kto tu je. Zdravím, slušnosť káže. Počkaj, nechám to všetko ticho. Prečo som počkaj, kde mi vás páže? Alebo že... Tak to... Normálne, hej, tam plastiku. Počkaj. Prečo v garáži. Najbližšie s kamerou. Tiež to počul. Tuto. Hen tam pri tom kraji tej steny. Je tu niekto? Ukáž sa nám. Idem pozrieť do tej miestnosti. Kamera mi práve detekovala tvár. Si robíš kosť? Nerobí, normálne to len tak prebliklo, ale bola to detekcia tváre. Kde mám diktafón? Ideme diktafón? Moment. Ešte pozriem, či to nerobí len to svetlo tej baterky. To píti, ja ten diktafón musím voľako inaktať, lebo to je na chuja. Haló, je tu niekto? Rozostrilo mi kameru. Dobre znamená. Ja myslím, že tuto by sme mohli začať aj s tými rempodmi. Asi jo. Podľa aktivity sa mi...
Dobre, rozložím rempody, uvidíme, čo to spraví. Nastavený prvý detektor elektrostatického poľa. V podstate hneď po zapnutí sa párkrát ozval. Niečo obdobné vidíme aj na tomto merači. Intenzita elektrostatického poľa kolísa. Takže to bude dnes zaujímavé. Dobrý večer, je tu niekto s nami? Ak tu s nami niekto je, ozví sa nám. Alebo nám môžeš dať akékoľvek iné znamenie, že si tu. Videli sme ťa tu teraz. Ak si tu blikni. Hej, odkašľal... Hej, odkašľal si teraz volať z vás? Nie. Ale počul som to. Takže... Áno. Položíme report. Nahrávku. Musíme spraviť ďalšiu nahrávku. Prišli sme sa za tebou, tak skús sa nám nejako prejaviť, alebo nám niečo povedať. Kto si, alebo čo si? Tak si tu? My budeme za pár sekúnd ticho a skús nám niečo povedať do diktafónu, alebo sa nám nejako predstav na rempode. Sú tu duše tých ľudí, ktorí tu zavraždili? Alebo sa tu nachádza niekto iný. Ak si niekde inde, povedz nám, kde si a pôjdeme za tebou. Chcel by som vedieť, či si žena alebo muž. A či si jeden, alebo je vás viacej. Skús sa mi prejaviť na tomto prístroji. Skús s ním bliknúť. Kľudne si zoberie energiu z našich prístrojov a prejav sa nám. Nechceme ti ublížiť. Práve naopak. Aha, dobre. Nejako predstav na rempode.
Tam nie je nič. Počul som. Niečo. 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 Chlapi, ja skapem. Čo? Spoza toho rohu som videl niečo ako tvár, ak sa vystrčila. Ale koko. Prisahám Bohu, hej, myslím, že to mám aj na kamere. Pravý roh. Nie, to pozrieť. Ja cítim tu zase takú... A toto je o dosť negatívnejšia energia, ako na tej telade. Že? Tak práve to. A stále ťahá táto chodba. Teraz tam niekto švenkol s baterkou? Nie. Nie. Tak niečo tam máme. Výborné. No ja akurát takto, ale to proste tam není vidieť, čo pozerám. To, a, toto robil Peťo, no a to není tam vidieť. A to čo robil ten rempod, ja som išiel vedľa neho a začal pípať. Hej, ja akurát takto, jak som sa pohol, tak v tom. Ale presne, ak sme prestali na neho pozerať, aha, tak presne vtedy začal moniť pípať. Presne vtedy začal moniť pípať. Presne vtedy začal moniť pípať. Ja tu mám niečo. No, toto si pozriem. No ja sa začínam báť, že hej, to sa mi tam ozaj nezdalo. Keď pridám svetla. A mne tu prešlo voláče jak nohy. Oh. A mám to na kamere. Výborné. Poďte mi, dobre. Poďte mi, je rozdelené na viacerka. Stále predo mnou. Áno. Ale ja na teba svietim, tam to tam máš taký tieň a potom si tam impact. Ne, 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 chyba. To bude dobre. Okay. A toto? Tu isté to? Mhm. Idú na to. Ja som odšla za dunenie. Je tu niekto? Ukáž sa nám. Píšte, jak si sa opýtal, je tu niekto, tak som z tejto miestnosti očul... Áno. Z kerej? Od táto. Z tejto? Áno. Kerej. Aha. Si tu? Dáme rempota? Dáme ešte ultra. Môžeme ultra. Dáme ti trocha energie. Ukáže sa nám potom. A kde je rozostri? Rozostri nám tu. Stále. Drž mi ruky, ak sme voľné ruky. Čo? De? A kde mám voľné ruky, more? Čo si ho nejebneš na pleco? Nejebnem, lebo tam mám anténu. Aha, no a ube baterku na to výseku. Daj! Daj, Sven. Ďakujem ti. Aha. Detekuje mi to tvár. De. Kde je tá tvár? Čo bolo? To som počul tiež. Aj ja. To bolo, aké bola dostupná. To nemohlo držať tak. Ja som počul zvuk. No, ja spúšťam nahrávanie, lebo vidím, že sa to tu vyostruje. Zapínam kameru, no pres. Nezapínam na strašne zlý pocit. No, a nevíme sa to na webe. Tam to nikto není. Ja som našiel keksik. Yes! Počkaj.
Hej, bubometer vyskočil na červenú. Skočil na červenú? Nahrávam. Nahrávaj. A mimo vňaky. A ja. Takže pozor. Ja vyjde na diktafón. Ja neviem, čo mi to stále. Takže tak to máme dobre. Dobre, to je to. Fú, ale to je fakt fúka. To je strašné. Strašné. Sa nedá ani nahrávať, to je škoda. Video sa dá nahrávať. Problém je taký, že tá kamera nechce zaostriť poriadne. Si tu? Bubometer. No. O tri poli... Zase. O tri poličko mi skáče. Počkaj, ale nerobí to pohyb, že? Je tu niekto? Sprav to ešte raz, ak si to bol ty, prosím ťa. Blikni mi ešte. Videl som to. No, ukáž sa nám. Si tu? Do obruhu teraz. Uh-huh. Alebo si tu v miestnosti? Kam si išiel? Skús sa mi prejaviť. Zober si energiu z môjho fotoaparátu alebo z mojej kamery. Skús sa mi prejaviť. Vieme, že to dokážeš. Je to tam niečo? Počul. Ja. Keď sa tam vládu blížil proste, takéže... Nezajíbeš nám s týmto prístrojom teda, ani keď ťa poprosíme. No skús nám dať nejakú odpoveď alebo niečo. Takže dobrý večer, nachádzame sa tuto v pivnici. A chceli by sme vedieť, či tu je nejaká duša alebo niekto. Skús nám niečo povedať. Alebo nám zablíkaj s prístrojom, ktorý drží Peťo v ruke. Kto si, skús sa nám predstaviť. Vadíme ti tu? Ak hej, kľudne mi to povedz. Alebo nám blikni s tým prístrojom. Je vás tu viacej? Čo sa vám tu stalo? Skúsi počúvať. Takže dobrý večer, nachádzame sa tu v pivnici. A
chcel by som vedieť, či to je nejaký, nejaká duša, alebo niekto. Skúsam niečo povedať. Alebo nás zablíkaj s prístrojom, ktorý drží Peťo v ruke. Chcem si skúsa nám predstaviť. Na nahrávke nič, počul som to aj ja, taký dupot, že? Hore, poďme to pozrieť. Čo, pane? Nejaká odozva? Zatiaľ nič. Sledujem. Merač elektromagnetické energie. Na elektromagnetického pola, lepšie povedané. Zatiaľ nič. Haló, haló, je tu niekto? Mohol by si sa nám prejaviť na tomto stroji? Potom budeme vedieť, že chceš s nami komunikovať a že si... Že si tu, videl si to? Máš to nahraté? Bliklo to. Ne, ja som si to nevšimol, ale... O dve poličky. Ale nahrával som. Ani tento prevratený kríž ste si všimli? Oh fuck. Ten toho si nevšimol. Dobre. Je to niečo zlé? Alebo si dobrý a chceš sa s nami v miery porozprávať? A čo mi s tebou? Alebo nám chceš ublížiť nebodaj? Skús nám bliknúť. Alebo ak chceš, aby sme išli preč, tak tiež môžeš bliknúť. Len nám daj znamenie, aby sme vedeli. Je tu niekto? Kto tu je? Vadí ti, že sem chodia ľudia? Skúsime dať rempody? Uh-huh. Skúsime dať rempody jeden. Takže v koho byte sa to nachádzame? Si nahnevaný, že tu takto znečistili byt? Takýmito malbami? My si tu vadíme? Ak nemohol by, si sa s nami porozprávať? Ja som Miloš, ako sa voláš? Alebo stačí, keď povieš, kto si? Alebo sa nám prejavíš na týchto dvoch zariadeniach? Nechce sa s nami rozprávať? Si tu, alebo si niekde inde? Prípadne vás tu viacej? Ste dobrí alebo zlí? Dobre. To je počuť nahrávku. Čiže niečo chcem. Takže v kolobite sa to nachádzame.
to sme čistili byt, takými to malbaty. My si tu vadíme. Ak nemohol by sa si mohol by si sa s nami porozprávať. Ja tuším, niečo bolo. Ja. Počul som aj ja niečo, ale... Prejaviš na týchto dvoch zariadeniach. Nechceš sa s nami rozprávať? Ešte raz. Týchto dvoch zariadeniach. Počkaj, skôr je to len trošku. Alebo stačí, keď povieš, kto si. Alebo sa nám prejaviš na týchto dvoch zariadeniach. No, tak kdyby je tady večer. Tak je večer. Si tu, alebo si niekde jedne? Výpadne vás tu viacej? Ste dobrý, alebo zlý? No ukáž sa nám, čo sa schovávaš. Si tu? Tu je. Ukáž sa ešte raz. Videl si ho? Polaza tam tá škvrna. Aha. No poď, ukáž sa. Ukáž sa, si tu? Tu nejaké staré veci nahádzame. Ty tu niekde? My skúsim ho dať trošku ultrafialový. Poď sa nám ukázať. Máme tu pre teba energiu. Priniesli sme ju sem iba pre teba. To som bol ja. Paintball aj tu bol. To sa chodilo, paintball. No, ukážeš sa nám, budeš sa pred nami schovávať, si zbabelý. Zdá sa, že teraz ma niečo potiahlo za ruksak. No, ukáž sa. To je na teba ťahať za ruksak ľudí, čo? Za nohy, za oblečenie, za kapucňu. Ukáž sa. A moji tiež, ale to bude v tom vetre. Na schodoch. Ani tu nie si. Baví ťa hrať sa s nami na schovávačku? Počul som tri zaklopania.
No a tu je veľmi veľká miestnosť. Môžeme to zabudnúť pozornúčka. Počkať. Zvuky. Je tu niekto? Asi prejdeme na normálnu baterku. Sú tu také zvuky, ale neviem, či to je dážď, alebo čo tu púchoce. Prepínam na normálnu baterku. Hovorí sa, že vetrom cestujú duchovia. Je to pravda? Ak si tu, tak nám odpovedz. Zaujímalo by nás to veľmi. Alebo skús zablikať týmto prístrojom, alebo tým prístrojom čiernym, čo je na zemi. Skús sa dotknúť jeho antény. Áno. Áno. Hovorí sa, že vetrom cestujú duchovia. Je to pravda? Áno. Ak si tu, tak nám odpovedz, zaujímalo by nás to veľmi. My sme utekali. Tam je duch. Zas tam bol veľký vidí. Ten dupot, počuli ste? Aha. Tam niekto uteká. Pozadí, ak si ty hovoril, tak... Áno, je to pravda. Áno. Celá veta. Kde to je? Počkaj, ja som to už prepočul. Presne za tým to bolo, áno, je to pravda. Nie, počkaj, ešte späť. Áno, je to pravda. Tam niekto zašepká, áno, je to pravda, poza môj hlas.
Takže áno, je to pravda, že tu zomreli viacerí. To je odpoveď, ktorú sme teraz dostali na túto malbu. Ukončili sme vyšetrovanie v Korových Šenkoch, presunuli sme sa sem. Nachádzame sa na pódiu, nachádzame sa v obci Rišňovce, teda za obcou Rišňovce. Jedná sa o to, že na tomto pódiu máme z overených zdrojov informácie, sa mali konať satanistické obrady a mali tu páliť Bibliu a podobné veci. Nachádzame sa vlastne za obcou Rišňovce, je tu obrovský les, je tu strelnica a je tu vlastne toto pódium, je to niečo ako taký malinký amfiteáter, takže ideme skúsiť teda tu na nejakú aktivitu, zistiť, či sa tu nejaká vlastne aj nachádza, či tu niečo je. A taktiež ešte je tu taký bonus, Pišta. No, jedná sa o dubový les a dubové lesy boli používané v pohanskej mytológii ako posvetné miesta. S tým, že ako sme sem prišli, tak som si všimol, že na prednej strane tohto pódia je vyrazený symbol vrany. Že je pravdepodobné, že okrem tých satanistických rituálov to tu ťahalo aj nejakých vyznávačov pohanského kultizmu. Je tu veľmi elektrizujúca atmosféra, ako sme prišli, tak sme ledva vytiahli pety z auta. Som zvedavý, čo to tu bude. Takže uvidíme, čo sa tu na bude diať, ale ako hovorí Pišta, máme tu zvláštne pocity. Tieto pocity sú doslova bezdôvodné, nakoľko teda nemáme ani strach a nie ani taká veľká zima, ale človek cíti, že je tu niečo viac, niečo, čo nechápeme. A chceli by sme to pochopiť a dúfam, že teda to aj pochopíme a niekto sa nám ozve. Takže ideme na to. Ja som to učil. Tie slova. Haló, je tu niekto s nami?